Daj. Už ideš, dobre? Poď, Mišo, ideme ulievať. No, máš po slivovici. Ha? Kozáček tu není. Kozáček tu není. Maria, dojte. Nechaj to tam. Ha? A každý sa musí držať pohľad týchto pravidiel, ktoré budú vycapené na obecnom dome. Za prvé, každý človek, mladý aj starý, domáci aj musí byť porádne oblečený. Ja som myslel, že ale... Aha, jak trekoviaky, ja som nevedel. Za ďalšie, každý musí mať pred chalúbku pozametané, aby sa volakovi ešte nohy nalajné a aby potom z toho neboli opletači. Za ďalšie, mládencom sa dáva vedieť, že musí byť každý oholený a ostrianý. To je Dominik Minárik. Ten Tifuzo. Komu? Tak komu to dáš? To vypiješ, že to sám. Servus. Kde je Sláva? Pod nás. Starý baba sa pripravuje. No, pod nás. Sír. Video natáča. Ja natáčam video, že ho fotí. Pozor na flašky. Komu to mám dať? Dám to aj novému. Však nie hen, čo mal narodeniny. Čo?
Zober to Slava tvoje. A keď to dáme? Dobre. Poulievaj všetkým. Je to majú ponačínané, ja to zoberiem celé na to. Zase ideš. Ľubo tam má frajerku. Ľubo má frajerku. Pozor. Počúvaj, však ničíš tu mládež a ja čo? Ježiš, my sme sa nedali. Nie. Nalej to tam ešte. Koľký sme tu? 5 pohárov nalej. Nie, ja nedám celý. Tak 4 iba. Aj 6 šrekovia budú. Však ako dám si oni celý. No tak daj mu polovičný. Chalani, ale opatrne. No, my nie. Jasné, ja viem. Ja nepijem. Dobre. Tak to polovičný. Milanko, No poď na jeden, Jožko. Halani. Tak na zdravie. A Dominik? Milan. Helenka, poď na jeden. Helenka. Lenka, poď. Počkaj. Dobrá suseda, poradne daj. Nie, už nemôžem dať, ja som. Musím vydržať, po Jana Žuži ho musím vydržať. No dobre. Toto dopije, dorazí to. Neviem, no však daj ešte. Daj tam ešte doraz toho a ja to poponúkam koľko. Prídem hore. Nech sa páči, akorát prvé 3. Ešte nikto nepil, prvé 3 sú to pre vás, nech sa páči. Ale to je tu toľko šoferov. Ale veselí šoféry najlepšie. Áno? Tak zober, na to teda aj. To som nemal kedy všimnúť. Nepijem, piček, nepijem. Mári, ako... Dneska ďakujeme. Posledný oný štamprlík, to si musíte dať. Ale s tebou. Nie, ja nemôžem, musím z Mareka chystať. Však už mi to ani nejde. Dobre. Dobre, vypij. Musím to zastaviť.